Vranovská nemocnica je prvou z nemocníc sveta zdravia, ktorá má nový a kvalitne vybavený urgentný príjem pre akútnych pacientov. Tým, že nemocnica sústredila zdravotnícky tím a terapeutické a diagnostické zázemie na jedno miesto, sa zdravotná starostlivosť nielen skvalitnila, ale aj výrazne zrýchlila. Urgentný príjem je miesto, kde rýchla lekárska alebo rýchla zdravotná pomoc donesie pacienta. Je to vlastne prístav pre rýchlu. Tým, že pacient prichádza priamo na jedno miesto, sa šetrí čas tým, že niekedy potrebujeme pacienta poslať do 3 ambulancií a my tých lekárov máme na jednom mieste. Takže je tam jednoznačne úspora časová. Nedochádza k prevážaniu toho pacienta, pretože všetko je mu poskytnuté na jednom mieste. To znamená, či RTG vyšetrenie, ultrazvukové, CT vyšetrenie. V súčasnosti je to bohužiaľ skôr vzácnosť takto fungujúci urgentný príjem, kde naozaj posádka záchrannej zdravotnej služby príde a skladá pacienta na observačné lôžko, ku ktorému príde akýkoľvek odborník, akákoľvek diagnostická metóda, rentgen, CT, ultrazvuk, všetko je po ruke. Je to veľmi, veľmi efektívne naozaj a priamo sa nadväzuje na tú urgentnú starostlivosť, ktorá bola poskytnutá v teréne. Základom nového konceptu urgentnej zdravotnej starostlivosti je urgentný príjem a v Lani otvorené oddelenie multiodborovej intenzívnej starostlivosti. Obe tieto oddelenia sa nachádzajú na prízemí blízko seba a k dispozícii majú aj nové mobilné rentgenové a ultrazvukové prístroje, čím sa výrazne urýchľuje proces diagnostiky aj samotnej liečby a terapie. Významnú úlohu pri záchrane pacienta zohráva čas, a to hlavne pri akútnych ochoreniach, akým je napríklad cievna mozgová príhoda ischemická, ktorá je 3. najčastejšou civilizačnou chorobou. Neurológovia majú určité časové okno, sú to 4,5 hodiny, kedy môžeme pacientovi podať najmodernejšiu liečbu, trombolízu. Je to látka, ktorá rozpustí krvnú zrazeninu v mozgu, ktorá spôsobuje nedokrvenie mozgu a následné neurologické príznaky. Každých 15 minút rýchlejšieho podania liečby znamená o 4% lepší klinický výsledok. Oproti minulosti sa nám podarilo o 30 minút zrýchliť podanie najmodernejšej liečby. V minulom roku, v roku 2014, pred zriadením urgentného príjmu a OMISu sme pacientovi dokázali podať trombolytickú liečbu v priebehu 80 minút od vstupu do nemocnice až po podanie liečby. Tohoto roku sa pohybujeme v časovom okne vstup pacienta do nemocnice a následné podanie najmodernejšej liečby 50 minút. Týmto časom prekonala Vranovská nemocnica celoslovenský priemer, ktorý je 72 minút. Medzinárodný priemer je 59 minút. V súčasnosti má teda nový urgentný príjem 3 príjmové ambulancie, a to chirurgickú, neurologickú a internú, taktiež observačnú miestnosť s 5 lôžkami, zákrokovú miestnosť a priestory pre rentgenovú a CT diagnostiku. Hneď vedľa na oddelení multiodborovej intenzívnej starostlivosti je 12 lôžok pre akútnych pacientov. Celkové investície do urgentnej zdravotnej starostlivosti v nemocnici za posledný rok predstavujú čiastku 385 000 eur. V priestoroch, kde sa teraz nachádzame, sa investovalo 280 000 eur. To znamená kompletná stavebná časť, vzduchotechnika plus vybavenie. Napríklad centrálny monitoring. Z jedného miesta dokážeme monitorovať naraz 12 pacientov. A ďalšia investícia bol samotný urgent v hodnote 105 000 eur, ale najväčšie čiastky boli za nákup prístrojov, to znamená mobilný RTG prístroj a najmodernejší ultrazvukový prístroj. Ďalšou novinkou Vranovskej nemocnice je centrálny dispečing spoločnosti Svet zdravia, ktorý má základňu práve vo Vranove a aktuálne bude slúžiť pre nemocnice v Humennom, Michalovciach, Trebišove a vo Vranove nad Topľou. Celková investícia do nového dispečingu a nákupu nových a moderne vybavených vozidiel predstavuje sumu 375 000 eur. Pre nás je to veľký prínos v tom, že budeme mať vlastnú dopravu, sa skracujú časy. Pre pacienta určite veľký benefit, že budeme mať jednu centrálnu dopravnú zdravotnú službu vo všetkých nemocniciach. To znamená, že sa znížia čakacie doby a tá preprava bude oveľa kvalitnejšia, pretože naozaj tie vozidlá spĺňajú všetky kritériá.